Ako ale pieš, či nepieš? Nemám kedy. Mám vlastne, že neobmedzený gastráč, kámo. A teraz, chcem, aby Filip videl. Robí, jaký biznis, alebo jaké, jaké, kroky, ale keď tam je niečo v neporiadku, tak ja na to upozorňujem. Vlastne 3 kg krkovičky sa nedá. A to je nič zase. To je vieš, také, no. 3 kg krkovičky. <laughs> čo, to je? čo to je? Do jednej žemly. Hey no. <laughs> Nová dimenzia a rašidovej chuti. Bekimovo horúce kreslo. Čaute, práve počúvate štáciu Európa 2, Bekimovo horúce kreslo, kde si volám zaujímavých, zaujímavých ľudí. A ja si myslím, že dnes tu je veľmi zaujímavý človek a jeho meno je Strica Filip. Strico, ahoj. Krásny ja deň si prajem, ďakujem, že som ma pozval. Filipko, čau, čau, o, takisto tebe prajem pekný deň. A som veľmi rád, že si pozvanie prijala, že si prišiel. Díky moc, my sme obidva pezničania ty rozprávaš po pezinsky? Áno. Ja sa to strašne idem. Ja, ja, už tak ale aj ty, ja, ty si sa odučil. Vieš čo, odučil som sa, ale no. keď sme doma, veď väč... ty poznáš moju partiu, tak väčšinou no. tak rozprávam tak tvrdá. Čo to sa nedá. Hej. Ono to je na... podľa mňa najviac nákazlivé. strašne, po strašne. No to je úplne najviac. Že to s kým konvek si jedno odkalie. Hej. Tak do 15 minút výprava podobná. <laughs> ale to je pravda, to je pravda. Ty myslíš, že by si dokázal si to, nejak sa to odnaučiť? Že by si, si povedal, že dobre, už budem rozprávať? Ja nie na Slovenčine, ja som čítal po pezinsky. Kámo, na strednej. A sa mi smáli učiteľky tomu. Ty máš akú školu, kam si chodil? No kuchár žumpar. Kuchár žumpar. A no. to, je, veľmi, to je v pezinku vlastne. A, a vedľa toho bolo hneď, že murár kuchár. Murár kuchár. No, ja, Ale som... ja neviem o murovaní nič. Ne, nevadí, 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 nevadí. Ne, no. Ja som chcel ísť na čašník lampiar a no. tiež akože... A nič. Ne, nič. Nezobrali ma. Čak... Tam vádili tie ruky. <laughs> Tam vádili tie ruky. Mm. Tebe, keď som ti zavolal a pozval tak ty si sa <laughs> ma sa nebojím.

Ale tak ono v podstate bolo zaujímavé. Boli zaujímavé. Veľmi, veľmi. Ja mám tak... najradšej spomínky na teba, keď si proste mi prebehol po nohe a potom bol na vajca. Ja na! To bolo, predpokladám, na nejaké diskote, keď sme Áno, sa stretli. Už predpokladám. Áno. E, hej, Áno, predpokladám, bolo to tak. Predpokladáš, dobre? Predpokladám, Áno. dobre. Predpokladám, dobre. Uh, tak uh, uvidíme. Ale ľudia sa vyťahovať môže, podľa mňa sú to veci, ktoré... Však to v podstate... také tak... Je tak... Ne, ne, my nevystrebujeme. Nič? Nič. Ha, čo píča, to, to, sa pípa. A... <laughs> dobre. A keď je, a keď je proste... Ja si to idem. Ja akože som strihal také videá, kde sme boli mladí, čo ty si vedel, čo sme natáčali blbosti. Všecko, no? Takže uh, ja sa za to nehambím. A sú niektoré veci, ktoré by som už asi neurobil, ale zase, boli sme mladí, takže... Ty je, je, niečo také, čo lútuješ, čo si urobil napríklad? No je vôbec. Mm -mm. No. Nič. Ja som transparentný, takisto. No. <laughs> a Hej. to je podľa mňa hlavné. A ty si taký, že autentický človek. Hej. No. A no, snažím či... sa, lebo však podľa mňa, však víš, ty, ty, ma poznáš tiež od malička. Jasné, to jasné. Máme z tej, z tej istej strany. Hej. Že od malička som bol taký, že chcem, som chcel robiť srandu pre ľudí. A my sme boli jedna partia, celý pezinok. Podľa mňa aj preto je toľko ľudí z pezinka tak, akože nejriešací tí. Jasné, Chápeš, jasné, že jasné. Boli sme stejná partia a boli sme podobní. A podľa mňa to je také, že to nás naučilo všetkých byť takí transparentní. A ty si mal akože takú nejakú ambíciu byť pohodomí <coughs> ľudí, byť známy? No od malička. Od malička sme chceli robiť čakaj, pamätáš si, keď sme spívali Gazdas? Jasné, no, jasné. Však to bolo vždycky uh, robené kvôli tomu, že som chcel tých ľudí zabaviť. No? Ale to, je to podľa mňa, ako však, mne sa to tiež niekedy darí, že zabavíš ľudí, a je to veľmi Hej, no. dobrý pocit, keď Hej. sa ľudia okolo teba to smejú. To najlepšie to je. No. Keď sa u, ľudia okolo teba smejú, lebo však Hej. však som, som chcel povedať nejaký príklad, ale Jaký príklad tému dáš? To, to, žiadny, to musia, musia ľudia že no. akože si buď pozrieť nejaké videá Najlepšie tvoje. Najlepšie je vždycky tam, dojdeš a ľudia sa smejú. Presne tak, presne tak. Najlepšia atmosféra. Ty si niekedy skúšal stand-up inak? Neskúšal, ale už ma volali, prepačte. Hej. Už ma volali veľakrát, aj s vami som mali, aj s temnými kecami, ale vidíš, ak som časovo proste, že nedávam to. Kľudne sa napí, lebo nečo ťa tu porazí, si po <laughs> tréningu. No. Ja, ja, teba by som to toho a to no som mi, ma... Že teba by som zo zeme nedvihol, A to som no, už no, vyňal no. iných, iných chlapov. Jakých? <laughs> Šuleho. <laughs> to si je chlapišťa. <laughs> to je, to hey. je extrémny. Uh, dobre, takže... Inak, inak ako sa máš? Teraz si taký, že rozbehaný dosť. Hey, má sa ja super, má sa brutálsky. Všetko ide tak, jak má. Všetko sa rozbieha tým správnym smerom. Hej, <clears throat> na tento rok má strašne veľké plány. Mm -hmm. Približme našim posluchačom a divakom, ktorí nás pozerajú na YouTube, že čo robíš, aj keď si myslím, že asi to nají treba, lebo ľudia sa aj vidú a poznajú. Ale môžem. To, tak uh, povedzme. No, v povedzme. prvom rade ja, um, robím to, že manažujem tetovacie štúdio mm -hmm. Inksomous. Je to jedno z najlepších tetovacích štúdií na Slovensku. Vlastne odtiaľ sme tu mali sama potučka. Áno. Ne? Áno. A ja aj, to manažujem. Jasné, jasné, jasné. A potom sa venujem tým foodblogom a takej ako keby kvázi kreatíve, navrhovaniu. Mm -hmm nejakých marketingových plánov pre firmy. Jasné. A takýmto vecem sa venujem. Čo z toho ťa baví, takže najviac? Všetko Máš niečo kám. vybraté, alebo že... Nemám, nemám proste, že... Každá z tých vecí je tak, že keby som ju nehal, jednu, tak môžem ako keby robiť ďalej a prežijem úplne všetko. Ale mňa baví všetko. Nedá sa mi povedať, že toto ma baví najviac, toto, Hej. sa... Toto ma baví najmenej. Ja robím len to, čo ma baví. Ale si taký, že rád skúšaš nové veci, také, že výzvy. Hej. Hej, akože, vy, jak to myslíš? Vieš, že ja neviem, že by ti teraz povedali, že Filip, máme tu pre teba, uh, moderoval by si podcast, no, alebo aj. v rádiu, alebo niečo takéto. Vieš, že či si za také veci, že skúsiš. Za všetko. No. Úplne za všetko. Však moderoval som aj akcie. Moderoval Myslím, si že... vlastne, mal si automat, nie, aj automat. No, aj hore. relácie hociaké. No. Ja robím toto. Jasné. A už keď sme pri tom moderovaní, tak ty si mal uh, pre ruku hore, ste to robili. Automat sa to volalo? Automat, hej. Automat, tam si si volal reperov. Mal si niekedy taký, že stres predtým, keď si išiel to A mávaš niekedy ten stres? Som, mal som stres uh, raz, keď som išiel z egom a, a, prečo? ja som sa bál, neviem, taká autorita to bola pre mňa vtedy. K tomuto idem vlastne, lebo a ja to vnímam, že keď niekto dojde taký, že čo som na ňom v podstate ako keby vyrastal, no. tak taký, taký, vnútorný stres, že ty kokos, dobre to bude, nedodrobím to. Takže vždy to mával aj ty niekedy. No akože tak mával, ale už to nemám. Už vôbec. Ale mm -mm. mm -mm. A jak to prešlo, že hneď alebo? Ne, však to bolo dlho. Ale tak ako, že taký vyslovený stres som mal iba zega. Ináč mm -hmm. som nemal. Ináč som mal akože taký stres, že ak to dopadne, zvučné veci vieš, ak sa urobia, či nevypadne zvuk a takéto veci. A ty si tý človeka, ktorý sa pripravoval na rozhovory, alebo išiel si freestyle? No najprv som sa skúšal pri, pripravovať. <laughs> že písať si a ja tak zistovať <laughs> hey. o tom človeku nejaké veci. A mňa to nebaví. Uh -huh. Mňa to fakt nebaví. Lebo mňa nebaví m, aj neohovárať ľudí, vieš, že, hento, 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 toto, toto. Ne, mňa to nebaví. A preto ma nebavilo ani zistiavať o tých daných ľudí, nejaké veci, keď som ich mal nakúkaných, tak dobré, a keď ne, tak som proste zisťoval. My sme sa bavili ako ľudia. Hej. takže išiel si proste freestyle. No, hej. To je najlepšie inak podľa mňa. Teda aspoň aj ja to uznávam. Že ja mám papiere napísané, ale väčšinou... Lebo nie je to autentické, no. hej, hej. Že máš nejaké vodítko, samozrejme, že čo ťa zaujíma, ale ja by som si napríklad o človeku, to, o ktorom neviem nič, nevedel ani urobiť tie... Otázky. Otázky o ňom, mm -hmm. vieš? Lebo proste, že... Jak to mám povedať? Ja sa neviem mňa keď to nezaujíma, ja s ním, čo s ním mám. Jasné, rozumiem, uh, rozumiem ja. uh, Inak táto šouka je o tom, že dávam 10 otázok uh -huh. a vlastne uh, zatiaľ sme nepoložili ani jedno, rozprávame sa 15 minút. Ale uh -huh. to je dobré, to je dobré, ja som rád. Uh, takže uh, poďme k tomu, že tým, k tomu jedlu, čo robíš vlastne. Ano. Je to že Street Food? Áno. Dobre hovorím? Street Food. Street Food. Hej. Uh, je nejaké také jedlo, ktoré, lebo ja viem, že ty si od mladú baril mal si to rád. Malička, no. Hej, o, aj, aj, papáš rád, je ne, netajíš sa tým. Práve, že však dobre. Však dobre vidno. Dobre, dobre, dobre. Dosť či... dobre, vidno. Dosť dobre vidno. A, ja mám tiež jedlu blízko, akože mám rád jedlo, zaznamne není vidno. Není, no. Ale papám rád a papám rád. Ja to vybehám presne tak, ako hovoríš, že ty ma poznáš v pezniku, behám, tu to sedím, chrúkavý. <laughs> <Nie> no. <laughs> Takže uh, máme sa o čom podebatovať, lebo ja akože jedlo milujem. Tak poďme na to, uh, Filipko, čo máš ty najradšie je z jedla? Slovenská kuchyňa. Ja mám rád rýsky A tatarak. Rísky a tatarak. No. Rizky a tatarak. Ja nemusím ani chleba jesť, ani rýžu, ani maso, nič. Teda, uh, teda Ty zemaky. no, chceš tatarak na No, jasné. A, a to by si Najlepšie, kámo. Hej. No. Tatarak má bude najlepší. To je, o tom sa dá polemizovať, mm -hmm. lebo povedal som, že je najlepší, potom som tam bol za dva týdne a, a už nebol. Napíš, mm -hmm. Na vystrihneme, čo? Dá sa urobiť Tatrak bez mesa? Dá. Nejdá. Vegánsky. A ty to si te, neviem tebe predstaviť, že by si vegán. No dobre to je. Vážne? No jasné. Hej. Tak to tak istot, to chutí, len to je proste, že je z vlaských orechov. To isté. Fakt? No, fakt, robil som to. Všetky, ingrediencie, všetky ingrediencie tam dáš? Je to, vrútal. to isté, okrem vajíčka a dáš tam na, um, mleté vlaské orechy. Aha. Ale aj ze šupku. Mhm. Takže dobre to je. Brutál, kámo. Fakt. A ty si už skúšal niekedy také, že by si najedol meso? Skúšal. Raz som ale platenú kampaň, že vlastne minulý rok to bolo. Ja, uh, Cez Foodoru, tuším. Ja asi viem, ktoré, lebo ja sa tam mal ísť do toho no, sa Iždeň som najedol meso, ne? proste, že va, va, som to zobral tak, lebo však mohol som to zobrať aj tak, že však budem výpravať vieš, ne, že jasné, meso a tak. A hovorím, ja to dám proste, že ja si nedám týždeň meso. Prvý deň som bol taký, že, že dobre, cítil som sa taký ľahší. Vieš, taký. Mm -hmm. A potom som sa najedol a nebol som furt najedený. Kapíš? A, že som sa najedol, ale nebol som taký, že... lebo to, to pre mňa Ty potrebuješ také, že nažereš sa a... Oh. To pre mňa znamená, že som najedený. Ja Že... Ah, vieš, e, okay, to zaťaží. Zrazu som nebol druhý deň zaťažený. Ne? Čo, čo. Tak zaujímavé. A začal som sa trast. No, no <laughs> takto ja? <laughs> ja. no, som sa trasel. Ja No, že nevedel, že čo, ale nedal som si žiadne meso. Proste ten týždeň som to vydržal. Aha. Ale bol som na pokraji. Fakt, no, tak? Fakt, kámo. Ja už to nerob. Akože ne, potom to to robím, teraz to robím tak, že uh, dávam si to, že o, oh, teraz budem od tohto dátumu po pod tento meso, ale keď sa cítim tak, že taký jak to mám, tak ťažko, uh -huh. tak sam od seba to nejem. Teraz napríklad tento týždeň som nejedol veľa mesa. Hej. Vlastne 3 kg krkovičky som jedol. A to je nič zase. To je vieš, také, no. 3 kg <laughs> čo, čo to je? Do jednej žemly. Hej no. <laughs> hey no. Uh, počúvaj ma, prosím ťa, ja no? tým, že chodím rád po reštauráciách, mňa zaujímaš ako, ako sa mám správať k tomu, že objednám si jesť no? a nechutí mi to. A ja ty? som ten, no, že mi to nechutí. Objednám si a nechutilo mi to. Ty a ja som choraš. ten typ človeka, že normálne si tam zabaliť a vyhodím to potom. Neviem, ja čo? sa normálne nestažujem, ja sa bojím. Až? Ja neviem, že či to, neurazím ho tým. A stáva sa ti to často? že Ne, ti to stalo tak sa mi to no, párkrát. Kde? Krát. kde? No. Koľko z toho neviem presne. Ani, ani nechcem ani asi Nechci, menovať. menovať. Nechcem, že zle robiť, no dobré. A, ani a nechcem zle robiť. Prebiehalo. Normálne som si objednal jedlo. Jaké? Kámo, to bol steak. My len steaky. To bol steak, dal som si medium. Ja proste no. mám rád medium, aby tam tá krvička troška bola, tá šťava. No, no a normálne došla podrážka od Baťu. Hmm. Vieš, že... To, to, by... stalo aj mne, nebolo to v Nitre? To neviem, neviem. Nezbychli. Ne, vieš, viete, toto bolo, kámoško, ja ti poviem, no. kde to bolo. No, vlastne nepoviem, reštaurácia, bolo to v Bratislave. A bolo to inak také, aj, aj že robia stejky a že normálne má? to bolo akože prepečené na kompletku a si si dával niekedy zabaliť steak, veď to sa ani nedá. Tak ja som povedal, že prosím vás, môžem poprosiť zabaliť, ja si to doma prihrajem. Hneď som to vyhodil. Nepovedal som nič. Prečo? Bál som sa asi. No mne sa toto stalo vnitre. No. My donesli vlastne, že opečený, že durh, takto steak, tak podeš hev, bola. A bol lávový kamen, ale studený. A ja som kúkal na kokot. <laughs> <laughs> Proste, že mi to neišlo ani rozrezať. Jasné. Tak som povedal tomu čašníkovi, že dosť dobre to je, ďakujem. Ale je lepšie asi povedať, že? No jasné. No. Čak, asi potom nech majú feedback Lebo potom, keď nepovieš, tak majiteľ tej, te reštaurácie mm, nevie, no aj no. že sa to tam deje. Chápeš? Kámo, už sa mi raz stalo. Ja, ja som bol... keď, ja ja keď budeme reštauráciu, ja budem rád, keď mi ľudia povedia, že tu je niečo zlé, takto zlé. Hey. Ono je to dobré asi na jednej strane len ja vieš čo mám vždycky, že aby si niekto nepovedal, že bože, kúpni sa na to trtka, čo si o sebe myslí, zrazuje, to niečo prepečené. Vieš, tak. No ale ten človek, čo si to povie v takejto situácii, tak by tam nemal hmm. robiť. Rozumieš? Hej. Že ja to chápem, že z jakého pohľadu to bereš ty. Ja to berem z úplne iného pohľadu a ja všetko tak berem. Že to je jedno, čo, čo ten človek robí, jaký biznis alebo jaké, jaké kroky, ale keď tam je niečo v neporiadku, tak ja na to upozorňujem. No je to asi potrebné. No, no je. Bez toho proste, že ten človek to neprestane robiť. Chápu. Jasné, jasné. Ja som bol počať raz v Bystrici sa nájsť a dal som si zase steak a hovorím, že ťašnička, že prosím, môžete mi to nakrájať? Ja mám ruky no dozerbáne, no. že neviem krajať. A ona, že my to tu nerobíme. Kámo, ona mi to, do, <laughs> to, to, to donesla no. a no, to bolo v celku. A ja hovorím, že keby som došiel s slepý, nekrajajú. <laughs> Takže ona to myslela, že to v celku a to asi jednu na ony, alebo ja neviem. No, mňa to nenakrájala. Ale potom som to dal von, ale nemenoval som tú reštauráciu a ten kuchár mi hneď písal, že bráško, že toto som absolútne nevedel, že ona mi nič nepovedala, že keby som vedel, že nám to nerobí problém, že nakrájať... Jasné však. 3 sekundy. To keby tam došiel slepý a povie, že prosím, prečítate mi menu, tak ona povie, halo... Kámože, hrozné. Ty sa stretávaš s nejakými bizarmi v reštauráciách na Slovensku, keď si ich už toľko pochodil? Menej, menej, ale stane sa. A ako hodnotíš celkovo gastro? Na Slovensku. Podľa mňa dobre, že zostali po tom, tom covide už také tie... No prestali to robiť tí ľudia, ktorým to ako keby neišlo, alebo mm -hmm. sú skúšali to. Hej. Vieš, že udržali sa len tí... Dobrý. Tie topky. Hej. No. Ale je to tak hore, podľa mňa. Ľudia sa o to Hej. viacej zaujímajú. Ja mám veľmi rád, že akože, hm, gastro na Slovensku. Hej. Vždycky v každom meste nájdem aspoň jedného človeka, čo to robí že brutálne. Cigánska alebo steak? Jaký den? Lebo keď sobota, tak cigánska. My len to v pezniku máme dobrú cigánsku. Najlepšiu. Tomu ver. Není lepšia. Ne. Ja tam chodím už 30 rokov. A, no. Stárneme, čo? Som sa naozol ve čtvrtek a sobotu už som tam bol. To inak o tebe viem, toto bolo známe, že ty si bol jediné dieťa vlastne, ktoré ešte nemalo ani prsov. primárom prso. som išiel. Ešte... Primár donesel a dali mi cigánsku. Aj z horčicu. ti hey no. Ty po vrade. Hey, hey. Ty, ty už si znárodil Stiganskú. A ty máš, počka, a dobre som videl, že ty máš Stiganskú ako prívesok? Uh, áno, to som si dal urobiť, ale to sme potom roztopili. Teraz mám ináčí prívesok. Ukáž. Teraz mám toto. To mám vlastne, že neobmedzený gastráč, kámo. <laughs> prosím, z ľuďa, ktorí počúvate toto, to, to, tento a rozhovor, to, tak vy si musíte... Tak ja ti ukážem môj prívesok, dobre. Vy prosím vás teraz okamžite uh, choďte na YouTube <laughs> a pozerajte toto video, lebo túto sa idú porovnávať chainy. A teraz chcem, aby Filip videl môj chain. Kámošek, ale to je brutálne. To je dosť pekné. Kámo, mohol si zadeliť gastrač takto. Strico Filip. Hey, no. to je... Kámo. Brutálny chain. Ty si král. Kamaráde. Počka, je tam aj niečo zaujímavé napísané? Ne iba číslo. Vlastní karty. Odpadnem. Topka. Dobrý nápas. S tým to platím. Takže ty to vyťahneš no, a zaplatíš. Koľko si dal najviac za jedlo? Jedno. Peňazí. A Jedno jedlo si? alebo jednu večeru? Večera, dajme večera. Takže no, degustáčna večera. 250? 260? Mm. Koľko stála v tom meku? 250? 260? Do 200? A plus tie vína, ne? To bolo 200 aj s vínami? A to ti dali určite z hlavu, lebo si strýca. Akože ja som neplatil. <laughs> Nie. <laughs> takže, takže, dobre, rozumiem, rozumiem. A už normálne víno, tak to si daži, že v reštaurácii sú nejba krabicové? Víno? Víno. Tak musí mať chud. Počkaj, tu sa smiete, ale boli éry. Čo? Krabicové éry? vína Krabičové sa pili. Krabicové, ešte pod krabicovými vínami. No, A tak sme to... sa volali, že gazdas, Lebo sme pili gazdovú. To si pamätáš? to, bol, to nebolo, že, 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 ako, že, z nejakého ovocia to bol ovoňaný lieh, ani nebol ochutený. Bol ovoňaný iba, aby to vonalo to jak žuvačky. Mm. Ale si si to aj okenou, keby si pil, alebo riedidlo. No? Ale tak dobre. Čo, boli sme, peniaze a išli sme presne dostohol. tak, to není hamba, to absolútne není Dnes, keby hamba. Keby, si to tam podľa mňa mají no, je. no. no. Normálne by, tak by ma zatraslo. Ty teraz teda teda, inak, keď sme pri alkohole, pieš či nepieš? Nemám kedy. Mm. Že ma, mám to tak, že ja by som sa strašne rozbil. Hej. Ale už keď sa rozbijem, tak ma to buď zastaví, že... <sík> Vieš čo zajtra bude? Toto je a to. Takto. No. A potom si predstavím tie tri dni potom neschopnosti a ja si to nemôžem dovoliť. Hej, hej, hej. Taký mám vnútorný neklud. No. Ja, aj keď proste, že ja mám nejaké voľno, že doma som, tak ja ležím a ja rozmýšľam. Že keď nespím, tak proste ležím a rozmýšľam, čo idem robiť. Toto je najhoršie na tom, že už keď troška stárneme no. a dáme si troška vínka alebo alkoholu, tak na druhý deň sa hľadaš. Na svoje som si dal dve vína. A? Som bol fajnový. Ej, bol si vybavený? No, jasné. Ty si tak vtipný, keď piješ. Dosť. Dosť, no. Ahoj. Ja som taký funny. Hej, hej, hej. Taký milý. Výbav si. Yeah. Nie. No, ale popri tom, že uh, vlastne uh, chodíš a okutnávaš papanice, tak, ako si povedal, vlastne manažuješ tetovací štúdio. Asi na najznámejšie odstraňujem... na Slovensku, ne? Asi, možno aj áno. Hej. My sme akože veľmi radi a ešte odstraňujem tetovanie. No a tomu chcem ísť. No, povedz... odstra odstraňovanie tetovaní. Nerozmýšľam nad tým, lebo ja som toho názoru, že čo si dám, proste chcem to mať, že Jasne. aj mám spomienky na to. Ja viem, že je to vyzerá hrozne, niektoré veci, ale tak čo už. Tak ľudia tak? majú rôzne dôvody. Jasné, áno, veď to je pravda. No. Uh, ale čo najhoršie si odstraňoval? Ja mm, tiež neviem povedať, že čo, je na, čo myslíš, že najhoršie ako že Je bizarné, najväčšie bizarné. Bizarné, vieš, že hm. buď na nejakom mieste to bolo. Takýto nápis, že Mírko. Hrvátsky. <laughs> alebo cez celú šušulu malého oného uh, no, <zlakový> cez celú šušulu Mírka ah. z, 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 z Uragánu. <zlakový> Fú, tak to by bola akože ťažká kerka. Keby ste niekto takú chceli, tak my ju spravíme zadarmo. Koľko to je topka? No. To by bola topka. Takže Mírko si odstraňoval. jak sa volá ten herec? Uh, Marcin. Marcin. Peter Martin. Marcin. Marcin babe bol ze šušulky, tak? <zlakový> Kámo? Fú, to by bolo strašné. To by bolo strašné. Mm, teším Ej? sa, že to bude jediný podcast, kde sa nebude strihať. Ako, sorry? <laughs> <laughs> to by bolo realistika ve farbe. To by bola topka. Brutál. To, by bola, top, to by bola, to by bola vlastne aj škoda odstrániť. <laughs> Takže odstraňoval si. A jak to funguje, to odstraňovanie? No, Na mám báze, špecializovaný prístroj, mm -hmm. ktorý dokáže ako keby separovať pigmenty. Že zasahuje iba anorganicky. To znamená ten, čo není, čo není pokožka. No jasné. Čiže rozhýbava len tie ča častice toho rozhýbava? pigmentu. Rozbíja ich rozbíja, aha. svetlom. Hej, proste, že pukne. Ty no. máš nejak umiestnenú kerku v pokoške. Pokoška no, má nejaké vrstvy. No a tá kerka, jak je, tak veľa ľudí si myslí, že čím menšia, kerka, tak tým rýchlejšie ide dole. Aha. No ono to je naopak. Že keď mám takúto kerku, tak je urobená tým štýlom, že máš jednu ihlu a proste, že tlačíš ju do pokošky hlboko. Jasné. Takáto kerka mi zmizne na dve, tri sedenia. Zmizne, rozprávam, že zmizne úplne? Áno. My máme, vďaka tomuto prístroju a tomu protokolu, ktorý sme vytvorili, no. je tam akože určité časové rozhranie medzi termínami, tak vieme zabezpečiť to, že tá pokožka nemá potom lejzrovaní ani pigmentové flaky, mm -hmm. ani žiadne jazvy, ani žiadne keloidné, nič. Proste, že ono sa len zbaví farby. Začínaš ma troška prehovárať. Ja ti to dám dole, však vyskúšaj. Ne, ne, ja by som akože nechcel, ale to ma zaujíma, že či to mizne, mizne úplne. Hej, no však ale to je to, že to sa nikdy nedá povedať. Hej. Že komu, jak to zmizne. Lebo ja mám aj fotky, môžem ti ukázať. Jasne. Že mám po prvých sedeniach také výsledky s takýmito kerkami, že sa to roztrhalo, mm -hmm. ale potom mám aj po piatich sedeniach také výsledky, že proste to, to tam stále je a je to hlboko. Jasné. Vieš, že ale to lebo... sa nedá povedať. Tam je strašne veľa premenných. závisí rozumiem. všetko to tetovanie, aká tam je farba, aké to je staré, ak sa ten človek staralo o to. A... <coughs> a potom je to je polka veci, ale druhá polka je ten organizmus toho človeka. Určite, jasné. Ja doporučujem veľa ľuďom, aby sa otužovali, lebo to prekrvuje. Mm -hmm. vieš, a pomáha to. Takže a je to drahá záležitosť? No, je to podľa toho jak veľké. Mm -hmm. Čiže ideme od od, toho, od veľkosti toho tetovania iba. No Mírko stal pln peniazy. No Mírko išiel okolo, si, no, išiel okolo 350. Prosím ťa, a, a, boli to? No že... je to tiež náväznosť na tú farbu. Uh -huh. Keď je tam málo farby, tak a to neboli. Tak a keď je, to, keď je, tam hlboko a veľa farby, tak to boli. Aha. A robí to plus giere. Boli to viac ako tetovanie normálne? Mňa ne. Ale to je to zase. Že ja mám iný prach bolesti ako niekto. Hej. Viacej, to, m, viacej, to, boli chlapov. Jak ženy. Tak chlapov všetko viacej boli. To je pravda. Vieš, no. My sme také babovky. Hej, máme nejaké baby uh, na, tie, na tie lézre čo im to dojde po chvíli príjemné. A vlastne si to užívajú. Ale však to aj kerku si užívajú ľudia. No ale to obdivujem inak. Je to Čím podobné? ďalej tá viac kerky bolia. Aj mňa. To Srašen. je ono, že teraz keď si rozumieš, že mám ísť na kerku, tak to sa mi nechce. I. Extrémne to ja boli. robím už dva roky rukav. Hej. Čo to no. A hlavne chlpy mi tak rastú, že nič není vidieť. Ja ne, ja nemám za chlpaté ruky. To máš super. Nemám ani nohy. Ja viem nemám vôbec. Fakt? No, na nohách nemám že vôbec chlpy, Pri Sambou 4. Faktor 4, tam 5. 6. 6. No. Aj tam za to jeden. Nemám. Kokos, ja mám chlpaté a nechodia. To je najhoršia kombinácia vôbec, čo existuje. Máš prachovky. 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 Ja ich ja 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 mám tak chudé, jak vieš, uh -huh. ten kebab, čo ano. strúhajú dole. Alebo medzi, medzi kevky, čo sú. <laughs> Ke skoro ma tu mikrofón zhodil. Dobre, povie k tomu, že keď si prišiel, si povedal, že si bol na tréningu, preto si smedný. Álo. Čo trénuješ? Uh, boxujem. A to sme mohli si všimnúť aj mesiac, dosadu to bolo? Dva? Dva. No, počkaj. No však v decembri. Mal si zápas vlastne prvý v boxovací. Uh, mal si mať predtým niekoho iného. vystredalo no. sa to. Uh, mal si super úplne iného. Ja som to pozeral a ja vlastne dávam klobúk pred každým jedným dole, čo tam ide. A je mi jedno, či to je influencer. Hoci kto, keď sa odváži tam ísť, je to podľa mňa naozaj, že uh, klobúk dole. Má si predtým to stres? Že bál si sa toho, že... Ne. Ja som sa tešil strašne som sa tešil a ten stres došiel, vieš kedy? No. A to nebolo ani, že stres. To bolo také, že... Neviem, asi. Tak samozrejme, že máš taký jemný stres, že či sa niečo nebe, alebo ako. Ale ja som urobil všetko tak, že som ten stres ako keby nemal. Ja som mal stres celý ten čas. Myslíš, že akože tú prípravu, že Áno, si podstúpil? všetko. Ja som nepripravoval len tá, ako keby tá samotná príprava, to, to boxovanie a cvičenie, tak to nebolo pre mňa také zaťažujúce, lebo ja to robím stále. Uh -huh. že ja som nemal žiadny rozdiel, akurát som viacej zabral na tých tréningoch. Ale ja som mal starosti o to, že jak to bude vyzerať, jakú, ja som si urobil svoju nástupovku a urobil som si svojho maskota. Zohnať, však chápeš, že je to s manažovaním nejakým. Jasné, jasné. No a ešte popri tom, aby to všetko sedelo, aby sa to dalo natáčať, aby sa z toho urobil potom výstup. Hej. Takže z toho to ja mám stres, ale zo so samotného toho zápasu som nemal stres. A keď si, akože, na si do ringu no? padla, že boli tam nejaké rany? A uh, aj si dostal, ne? Akože jednu, dve. Roztrhlo mi rohovku. Hej. No a je ťa teda, napríklad, že bol si taký, že nahulený pri niečom? No hneď. Fakt? Hneď, hneď úplne. to prvú, čo mi dal, čo ma tak zaneslo do boku, tak to ma vyplo, ja keby. som bol taký. Že... No jaký to je pocit? Tuto, že keď no akože predstav vy... si, že takto si, no. si, a to, není, že bo, to, to, neboli. To len taký preblik. Že keby si ti zavreli oči a teraz sa ti to takto trošku točí. Aha. To taký taký pocit, takže hej. po víkende vlastne ťažšom. No, také, že sa na vás obudí, že nevíš, že 10. Hej, hej, no, akurát to netrvá tak dlho, hej. že celý deň, že trvá to také, neviem, 10 sekúnd. No a takže vlastne ty aj trénuješ, dajme tomu, že potom si ešte ostal pri tých tréningoch. Áno, ja stále trénujem. Hej. No? A bude aj ja ďalšie. som chcel ešte k tomu, k tomu stresu, že víš, kedy to opadlo? Kedy? Keď som mm, už stál vlastne pripravený s, s týmom a začala mi hrať tá nástupovka. Lebo som ju počul, lebo som strašne stresoval, že či nebude pocichu. No. ty si z úplne iných vecí mal stres. Hej, no. Či ja nemám stres ľudí. Nemám. ale potom, keď som proste už vyšiel von, už som sa tak nabudil a celá tá hala, čo tam bola, kámo, tak oni sa všetci postavili. A proste, že kričali. To bolo pop***, To bolo brutálne. Kámo, to, som, bola najväčšia energia, čo som cítil. Fakt. A potom, keď som vyhral, tak znova proste, že tu rozburčali hovať. A ty si bol miláčik publika tam. Hej, čak akože mňa majú ľudia, ľudia radi. Lebo som autentický. To je určite, to je určite. A napríklad vereš uh, bereš si nejaký taký ten, že sú ľudia, ktorí určite si nejsympatickí. Hej no. A nejak to <coughs> máš, že záleží na tom, čo si o tebe ľudia hovoria, dajme to. Ja chcem tom. povedať, že uh, sympatia nemusí byť e, um, obojstranná. Že tebe, keď je niekto sympatický, tak ty jemu nemusíš byť. Ale nesympatia je na 95% obojstranná. Hej. No hej tebe, keď niekto není sympatický, najväčšou pravdepodobnosťou nebudeš ani tiemu. Čiže ja si o tých ľuďoch myslím to isté, čo oni o mne. <laughs> to je dobré. To je dobré. Takže je ti to úplne jedno v podstate. Je úplne. Však je to normálne, ne? Jasné. Ja, ale Nemôžeš a... byť proste so všetkými. To je určite, to je určite. Ale dajme tomu, že keď si začal a videl si nejaké negatívne hejty voči tebe, nebo, nebolo to ne, na ne, začiatku také? Kámo, však to... Kámošak, tie hejty idú od malička. Však aj so mnou, aj s tebou. Vieš to? A na to si ako keby, neže zvykneš, ale prestaneš dávať pozornosť tomu názoru, ktorý ten človek má, lebo vidíš, čo to je za To je pravda, ja som no. akože úplne v tomto... Ro... Roku... Zavideli, že si na vozíku. Ty ko... To je pravda, no. Kapieš? Tak to poznaš, a čomu, a čomu povieš pravda. takému človeku? No, to nič že ty si ona na vozíku, aby si mohol byť do na kamere, aby si sa mohol no. mudri. To, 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 to je Čo si ko... V 16 a som na tým po... rozmýšľal. Jak to vysvetlíš takémuto proste jednobunkovcovi? Je, to sa nedá. Vieš, Čo keď mi píšu, že ja, ja mám 20 minútové video a vidím tam proste, že komentáre, neviem čo. A zrazu Tučený vy... a, čo? A, čo? Čo? a čo? To je proste taký zhluk. Vieš, hej. 90 alebo 100% tých ľudí, čo tam napíše nejaký komentár, sa volá, že USER 2476. Hej, a, hej, hej, keď hej. proste ten človek by mal dojsť. Čo akože určite sa to nestane nikdy, lebo takíto ľudia, oni sú doma. A oni proste sú nešťastní. Áno. Tak keď dojde k tebe, keby došlo k tomu stretu, že to, tak to by sa postavil alebo posadil, hey. tak uh, začne koktať a dojde mu to proste lúto. Hey no. A je mu zle zrazu. Jasné. Čím to je? To blbec. Ale, no, ale vieš, ja, ja keď som to uh, že začal byť tak, že nejak povedomí ľudia, videl som to negatívne komenty, tak prvé ma to tak, že dokáže toto niekto napísať? Vieš, že som nepochodne ja kapal. Ty sa pozastavoval? Hej, že no, ja som sa pozastavil na tým, ale že prečo? môže toto niekto vypustiť z huby. Potom som na to sral, a voči rodičom mi to bolo také, že keď toto musia čítať. Niekedy vieš, že koľko si toto manka prečíta, ale moja manka. Však ja to chápem, no. ale to ti je stále ľúto, že kvôli niekomu. Hej, hej, no, no, jasné. Niečo. Jasné. Ja v frajerke napríklad hovorím, aby to vôbec nečítal, lebo ona je tiež. Hey. Proste samonáser si otvorí komentár a začne tam vypisovať. Hey, no. ti, a na čo? Proste to sú ľudia, čo si povedia niečo, lebo, lebo, tam majú tú možnosť. Čo keď ten človek, on celý den nemá možnosť vyprávať, lebo proste, že má na k... robotu. A bojí sa povedať niečo, lebo konštruktívnu kritiku, ku, ku konštruktívnej kritike sa vyjadruje. Jasné, jasné. No. Ale čo napíšeš proste na taký hejt komentár? Čo? Nič v podstate. No, šok, ja by som Ale chcel, vieš ne... aby sa tým ľuďom darilo. Nech to proste prestanú robiť, lebo to je nadvezané na to, kam. To je najviac následek, keby si napísal, že nech sa ti darí. <laughs> ja som to tak. Keď no. mi napíšu do správy na Instagrame, tak napíšem tak. Hej. Nech sa ti darí, jednemu som na... Jednému napísal takýto oný slopeček, aký som. A, a som mu napísal, že, že, že uľavilo sa ti? A no, že áno. Že ďakujem. Tak je dobré. No, tak je dobré. Som je. Keď mu to pomohlo. Hej. O, páči sa. Filipko, táto časa sa bude vysílať tesne pred Valentínom. Dobre hovorím? Uh, tak prosím ťa, odporúč ty ako gurmán uh, našim poslucháčom, kam by mali chlapi zobrať ženu na Valentínsku večeru? akože myslíš, že konkrétnu reštauráciu? Ne, musíš konkrétnu, že nejaký... No. No, ja by som doporučil, keď, keď ju chcete zobrať, tak ju zoberte na degustačné menu. Nech sa neprežerete. Alebo uvariť doma niečo. To je inak podľa mňa brutálne, keď chlap uvarí doma. A ke, keď to ví. Keď no, to no. neví, tak sa nemusíte precenovať. Ne, ne. Proste ne, nerete. Ne. ne. Radšej to objednaj. Kúp to. No. Je to proste vie ten človek, že to nevie robiť, nech to nerobí. Jasne. Lebo všetko zabíš. Zbytočne proste, že vy, vyvretíš všetko a budeš v plnej a potom budeš nepríjemný ešte na frajer. Presne tak. No. no. A vlastne dojde a to dojde. Dojde a sa to. Hlavne nerozhadzuj tie lúpené, rúžové. A s voskem, p***o, <laughs> No, Ty si nerobte. aký typ človeka? Ty si romantický? Ne. Ale Nie, To je vážne, no, fakt, proste, že mňa to, akože mne to je také, že také divné. Ale vieš navariť doma večeru. Mňa to prirodzené, lebo to je proste v tých uh, telenovelách sa proste správajú extrémne tak. romanticky. A to na toto neutoč, ja som skrytú vášaň akože žral. Bráško, však ale a. potom možno preto že, ti... <šli> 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 vieš, že to není naozaj. Proste chulio nedojde nikdy proste na bielom konia. Nehodina ju 256 rúží. Toto mi ani ja zostáva nehovor, Filip. Proste to tak není. Proste kedy si došiel domov a urobil si to naposledy? Ja na koni ťažko, ale... <laughs> ja dojdem rozkoplené dvere. No. Uh, takže nejsi romantický typ. Nej som, ale... ale... To také... Ej, ja tak úplne, dobre, no? úplne rozumiem, čo, čo chceš povedať. No. Ale si taký typ, ne? že by si doma prekvapí ženu na varižne. Áno. No, no už ju to neprekvapuje. Už... Čo najradšej variš ty? Všetko, kámo. Mne je úplne jedno, čo varím. Ja potrebujem mať ingrediencie z toho niečo urobiť. To mám najradšej. Mm -hmm. Keď mi dajú nejaké veci... Tak tak on, keď ich nemáš, toho, tak ťažko sa varí. Hej, ale... Hej, no, akože, ale aj z vy nakúpiť, proste z penázmi, chápeš? Akože ty aj tak si, že otvoríš hladničku, vidíš, že má tam štyri veci a idem na to? No. Hej, ja robím toto. To ma baví najviac. Aha. Rozumiem, rozumiem. Filipko, dobre, však počúvaj ma, uh, blížime sa ku koncu a ja by som strašne chcel v tvojom podaní, ako ty rozprávaš po pezínsky, preč, ja si viem predstaviť, no v rádiu, keby si hlásil počasie. Počasie? Hej, počasí, presne, ak vyprávaš, tak ja som si pre teba prichystal jedno, uh, iba to prečítaš. Daj si ale počkaj chvíľu. To je, veď ty si to naštuduj predtým, my ideme ja na po kávu. Pezinski? Tak tvrdo, my ideme zatiaľ na kávu si dať cigánsku. Ja som, no, jedol, tisku, ja som jedol Cigasku s primárom po štyroch dňoch, keď som sa narodil. Je najviac. A to je akože po slovensky, ja to mám preložiť. Áno, Už presne, kápem. presne. Dobre, počkaj. Takže, milí poslucháči, chcem, aby ste vedeli, že teraz vám stríco Filip, a.k.a. Filip Strico Rosnička, prečíta počasie, aby ste vedeli, ako sa obliecť na valentínsku večeru. Keď sa chystáte na valentínsku večeru, tak pozor, lebo venku vás čeká tma, trma vrma, od veľkých kapušanov až po orešany. Budú padať aj vločky, kde tu bude padať aj námraza. V horských oblastiach sa budú tvoriť snehové jazyky obrovského typu, Celkové bude silno večerno. Nad pásmom lesa výchrica až orkán, až hurikán Katrina. Takže všetky dievčatá, čo máte príčesek, dávajte pozor, aby vám ich neodstrihlo. Pekného Valentína vám praje strico. Všetko dobré. Filipko, ďakujem ti veľmi pekne, som veľmi rád, že si ďakujem prišiel maja. do môjho horúceho kresla. Díky moc a na záver, prosím ťa, iba také zkrátke povedz poslucháčom, čo chystáš. Aby vedeli, na čo sa majú, také nové, čo chystáš, aby vedeli, na čo sa majú tešiť. Také najbližšie? To také najbližšie, presne. Momentálne absolvujem prípravu na ďalší zápas vo Fight Night Challenge. Za chvíľočku sa možno odhalí, že to bude super. Uh, potom, všetko mám otázne, čo sa chystá, ale chystám veľa uh, reklamných uh, videí pre rôzne spoločnosti. To chystám a... Čo mám? Nechápem, že čo mám povedať. Nič, ešte niečo nejaké... No chcel by som otvoriť tento rok prvú reštauráciu, tak som strašne zvedavý, že či sa mi to podarí, a držte mi palce a určite sa potom dojde to nájsť. Presne, tak toto som chcel počuť, držím ti palce, nech ti všetko maja. vyjde. Majte sa pekne a vy si užite Valentín a prosím vás, nejdete, keď je zima. Honku, čaute. horúce <laughs> kreslo. Nová dimenzia arašidovej chuti